a my sa dneska porozprávame o našemu Čechoslovákovi Kurtovi Knispelovi. Bohužiaľ nám vypadáva elektrika každú hodinu zhruba, takže už to točím tretíkrát a už som tu od 5. aj 9 hodín večer, takže mám veľkú radosť, že žijem v takom banánove ako je Taliansko, ale s tým žiaľ už neurobím nič, takže moja chyba, mal som sa presťahovať niekde, kde majú elektriku. Takže, čo si dneska povieme o Kurtovi Knispelovi? Začneme od toho, kde sa narodil a kedy sa narodil. Naozaj sa mi už nechce tretíkrát prekládať názvy českých mesiacov, lebo ich neviem naspamäť. Takže názvy českých mesiacov bohužiaľ budete mať v češtine, ale však sme československý kanál, tak nám neuškodí trošku tej miešanej češtiny a slovenčiny. Tým by som nechcel našich bratov na Slovensku vôbec akože počešťovať, aby si to zase niekto zle nevzal, áno. Takže poďme na to. Takže Kurt Knispel bol československý rodák a československý občan, mal československé štátne občianstvo, bol nemeckého pôvodu. Neskôr získal občianstvo Tretej ríše, keď bola vlastne ohryzená Československá republika, keď si vlastne juh Slovenska vzali Maďari, sever, východ a západ tzv. Sudet si vzali Rakúšaci a Nemci, čiže tzv. Tretia ríša. No a Podkarpatskú Rus si samozrejme rozdelili Poliaci s Maďarmi, kým si zase Poliakov nerozdelili Nemci s Rusami. Takže naozaj tá doba bola veľmi hektická, takže veľmi ťažko sa môže zase niekto na niekoho hnevať, pretože každý chcel prakticky rozparcelovať každého. Čo si ešte môžeme povedať, tak pre zaujímavosť je to, že v Československu žilo zhruba 3,5 až 3,7 milióna Nemcov, ktorí vlastne boli dosť tak poľnohospodársky, mali veľké statky a vlastne starali sa o tú českú obilnicu. Čím sa pak neskôr zrobil veľký problém, keď Češi odsunuli 3,5 milióna Nemcov, tak bol veľmi veľký problém, lebo Češi z tých miest neboli naučení na takú tvrdú prácu, prakticky že museli doslova nalákavať ľudí z chudobnejších krajín a z chudobnejších častí Československa, ako napríklad z východnej Moravy alebo zo Slovenska alebo z chudobného severného Slovenska, východného Slovenska. Hodne ľudí prišlo aj z Podkarpatskej Rusy, ktorí pomáhali potom zabehnúť tie opustené statky po Nemcoch, pretože tam bola neobrobená pôda a bolo treba aj úrodu, ktorá nebola moc dobrá, ale bola aká taká, pretože niekto zasial, niekto nezasial, niekto zožal, niekto nezožal. No a prakticky bolo to dosť ťažké a bola to dosť hektická doba, pretože veľa ľudí, čo prebralo tieto statky, si to po pol roku rozmyslelo a statky odovzdalo. Takže obilnicou sa potom stalo Slovensko, pretože Slovensko bolo poľnohospodárskou zónou, kým sa zaplnili medzery, ktoré sa vytvorili vlastne na Sudetách. Ono ináč dodnes na tých Sudetách už nie všetky tie veľké, ako by som povedal, tie polia a družstva, ktoré neskôr vznikli tým, že vlastne komunisti spájali tieto pozemky a farmy a statky do väčších družstiev, tak nie všetky, dodneska nie všetky tie pozemky a nie všetky tie zaniknuté statky sú obnovené, ale to si povieme v ďalšom dieli, nechcem zase tak extrémne zabiehať. Kurt Knispel sa narodil 29. 1921 v Československu vo vesničke Salisfeld v Zlatých horách v Jeseníkoch, ktoré sú pod svojím súčasným názvom Salisov. Nachádzajú sa smerom pri hraniciach Česka a Poľska. Po ukončení základní školskej dochádzky sa vyučil automechanikom a zámočníkom. Nakoniec uvidíte prečo. A po pripojení Sudet k ríši bol zobratý ako branec ako do tankickej jednotky a získal nemecké občianstvo alebo občianstvo Tretej ríše. Bol naverbovaný do tankového výcviku v Hornolužicko-srbské Zaháni, čo je vlastne v dnešnom Poľsku. Keby to tam nebolo, tak si bude myslieť, že to je niekde v Srbsku. Tam sa dôverne zoznámil s tankami Panzerkampfwaffen 1, Panzerkampfwaffen 2, čo boli ľahké tanky, a stredné tanky Panzerkampfwaffen 4. Svoj základný výcvik skončil ako nabíjač a strelec.
Čerstvé nabité skúsenosti si poprvé vyskúšal v lete v roku 1941 v oblasti okolo Minska a Smolenska v kabíne tanku Panzerwaffen 4. Vlastne ten náš Kurt, on nebol taký chalan, ktorý by nejako reprezentoval proste, nebol to človek, ktorý by chcel silou, mocou reprezentovať Tretiu ríšu. Skôr to bol človek, ktorý pôsobil dosť tak, ako by som povedal, 60. 70. roky, proste kozia bratka, dlhšie vlasy, proste neupravený, rozcuchaný, proste chodil si jak proste hippík. A toto akože natoľko iritovalo to vedenie, že mal dosť časté problémy, ale mal veľmi dobrú povahu a bojoval proste ako lev. Takže si získal si ocenenie ako keby a získal si obdiv celej tej tankovej roty, ktorá tam bola, celej tej obrnenej skupiny, pretože bola taká príhoda v Krakove, keď čakali na vlaku, ktorý mal odchádzať na východný front a Kurt si tam proste hompáľal nožičkami a naraz videl nadriadeného asi tak o 2 hodnosti od neho, že proste mláti hlava nehlava puškou zajatého sovietského nejakého zajatcu. Už nikto nespomína, či to bol Kazách, Rus, Poliak, to už nikto nespomína, ale proste bol to zajatý nejaký sovietský bývalý vojak, ktorý bol v Pruškovanom, on ho tam mlátil tou pažbou a Kurtovi to nedalo a vyskočil z toho vlaku, rozbehol sa k tomu pánovi a spýtal sa ho, že niečo také akože, že proste, že nemá na to náladu na toto a nemá na to náladu sa na to dívať a že či by s tým nemohla náhodou prestať. Samozrejme, jeho nadriadený sa úplne akože zašokoval, že ako to je možné, že človek o 2 hodnosti nižší má takúto drzosť. No a nakoniec to vyšlo tak, že ten dotyčný, čo byl, ten dozorca SS, čo byl toho úbohého väzňa, začal urážať Kurta osobnými urážkami na jeho rodinu, na jeho že vraj príbuzných a tak ďalej. Myslím akože asi niečo o jeho mame, čož nemal chlapec robiť. Pretože Kurt vzhľadom na to, že mal veľmi rád svoju mamu, vyťahol svoju zbraň a takmer ju priložil ku čelu SS-akovi a povedal, že ak s tým hneď neprestane, takže nevie, čo bude robiť s tým strašným svrbením prsta, čo má na tej spušti. A myslím, že to svrbenie nebolo na nohe, ale na ruke. No a skončilo to dokonca bitkou, že sa začali biť s tým, že Kurt vyhral, pretože bol oveľa zdatnejší, čo sa týka týchto, ako by som povedal, vymanévroval tento súboj s tým, že vytrhol pušku SS-akovi z ruky a rozbil mu ju okoľaje slovami, že keď nie je schopný ísť bojovať na východný front za svoju Tretiu ríšu, tak nabitie väzňov mu postačí aj kúsok drevenej pažby z pušky, že nepotrebuje ozajstnú zbraň. Tým tak urazil a vlastne zahambil SS-aka, že ten bez slova tam ostal stáť ako z kameňa. Nechcem si ani domyslieť, ako si potom vybil zlosť na tom chudákovi. A zaujímavé na tom bolo to, že všetci to videli proste, čo sedeli proste ako posádky tankové a jeho kolegovia to videli a nikto nezasiahol. A natoľko sa báli režimu, že nezasiahli ani v prospech, ani v neprospech. Nepokúsili sa ani túto potyčku akože rýchle ukončiť. A to neskôr spomínali v tých knihách historických, ako to bolo dosť ako trochu pokrytecké od tých jeho kolegov. No a vlastne skončilo to tak proste, že Kurt proste naskočil na vlak a odišiel na východný front. Ale problémy nenechali na seba dlho čakať, pretože o pár zastávok neskôr ho zastavila polícia. Polícia, ktorá náhodou hľadala pána, ktorý bol vysoký 170 až 180 cm, taký by som povedal s dlhými vlasami, kozou bratkou a trošku by som povedal takou snečou pleťou. No. A ako to skončilo? Skončilo to tak, že sa za ňo postavila jeho vlastná jednotka s tým, že je neoddeliteľnou súčasťou a istým spôsobom aj majetkom toho tanku, pretože vy si proste z večera do rana nevytrenujete ani vodiča, ani strelca, takže inými slovami poslal týchto SS-akov do prkenic a tí SS-aci bohužiaľ mali smolu, museli ustúpiť. Takže sa nám takto ten náš Kurt dostal až na východnú frontu. Kým sa dostával na východnú frontu, mal dosť veľa času popremýšľať o svojom správaní, ale
tomu evidentne ako si neprekážalo a myslím, že si spíš krátil čas tým, že vykrádal vagóny, ktoré zrovna patrili koľkokrát nejakým elitným jednotkám, ktoré sa napríklad volali Waffen-SS Panzer Grenadier Division Viking. No tak tieto jednotky mali svoje vybavenie u zamknutých vlakoch, čož ale našemu hippikovi Kurtovi nevadilo, pretože keďže bol vyučený aj zámočník a automechanik, mal aj vlastné kľúče, ktorým si vedel tieto nákladiaky otvárať, takže sa veľmi ľahko vlámal takto do tých nákladiakov, podomykal si tie obrnené vozy. A vtipné bolo na tom to, že z jedných vozov ukradol kávu, z druhých vozov ukradol nejaké sušené mäsko a z ďalších vozov ukradol nejaké fľašky z alkoholu. Prečo toto robil, bolo jasné, pretože si dobre uvedomoval, že vlastne Kurt vedel proste, že on bojuje tvrdo s kamarátmi na fronte a tí ich nadriadení si chodili po banketoch pijúci, stoly sa prehýbali proste alkoholom, jedlom a sexuálnymi otrokyňami rôznych národností. To tiež bolo také hodne zaujímavé, že na to, ako nenávideli iné rasy, ako napríklad poľské, ruské, bieloruské, židovské, tak keď bola pekná židovka alebo pekná Polka, to už im nevadilo ich používať ako madrac. Ako využívať ich telo im vôbec nevadilo, na to, že im vadila ich rasová čistota, čo je pre mňa nepochopiteľné, pretože keď vlastne ja niekoho nenávidím, tak prečo by som si mal akože viete, ide o to, že vy chcete povedať, že vy nenávidíte toho a toho, pretože je iný národ alebo iná farba pleti, tak potom prečo s ním spíte? Proste to bolo pokrytectvo ťažkého zrna. To je jedno. Poď, ideme ďalej. Taktiež sa traduje, že túto kávu schoval do filtrov svojho tanku, do Tiger 2 a vlastne fľašky schovával do záklzu. Proste do toho mechanizmu, kde sa zasúval ten veľký granát. No teraz už aspoň vieme, prečo sa tigre tak často zasekávali v tých záklzoch, ak sa tam pozabudali vypité fľašky. No ale teraz naozaj väčšinou sa záklzy zachytávali, pretože tie mazacie oleje, ktoré boli používané, boli maximálne do minus 10, minus 20 a všetci dobre vieme, že na východnom fronte bola zima minus 30 a viac, takže boli veľmi stuhnuté prakticky tieto oleje a mazidla a tým pádom, že dochádzalo k výstrelom, tak tento strelný prach v tom dyme, ten dym, čo obsahoval ten strelný prach, sa veľmi rýchlo pomiešal a vytvoril také malé pieskové granule, ktoré vlastne veľmi ľahko ako keby zapiekali ten záklz. Osobne si myslím, že fľašky s alkoholom vypili hneď a kávu si rozdelili rovným dielom, pretože nemalo zmysel proste schovávať celé 2 vrecká kávy, proste myslím si, že si to skôr rozdelili, pretože cesta na východný front z Poľska bola strašne veľká, minimálne 1500 km a viac, takže si myslím, že bolo dosť času si to rozdeliť, ale povery sú povery, takže toľko o pánovi Kurtovi. Ďalšou veľkou zaujímavosťou o Kurtovi je, že prakticky aj keď dostával vyznamenania, tak ich nosil na nepredpisových miestach, ako keby chcel provokovať svojich nadriadených. Čiže on sa asi naozaj narodil do zlej doby. Kurt bol zaujímavý hlavne v tom, že vychádzal veľmi dobre s ľuďmi, ktorí boli okolo neho a dokázal si svojou bojovnosťou a ctižiadostivosťou vlastne získať ľudí kolo seba aj napriek svojej, ako by som povedal, takej anarchisticko-punkovskej povahe, alebo skôr takovej, on bol takový proste burič. Takže, no však bolo hneď vidno, že bol z Československa, že bol náš a najväčšia zábava je na tom, že zdroje uvádzajú, že sa dostal po boku tankových S. Tento pán bol rodák zo Salisova a nejak sa ani nepodielal na nejakej propagácii alebo šírení nenávisti. Aspoň nie je to o ňom známe, že bol známy svojou krytosťou a nenávisťou voči ostatným národnostiam alebo iným rasám. Narodil sa v Československu 20. září 1921 ve vesnici Salisfeld v Zlatých horách.
V Jeseníkoch po ukončení základnej školskej dochádzky vyštudoval za automechanika a zámočníka, pretože bol veľký nadšenec do strojov a techniky. Po pripojení sudeckého územia k Tretej ríši bol odvedený ako tankista v Hornolužicko-srbském Záhání v dnešnom Poľsku. A tu sa zoznámil so strojami ako je Panzerkampfwaffen 1, Panzerkampfwaffen 2 a taktiež stredný tank až po stredný tank Panzerkampfwaffen 4. Svoj základný výcvik ukončil ako strelec a nabíjač. Čerstvé nabité skúsenosti si poprvé vyskúšal v praxi v lete v roku 1941 v oblasti okolo Minska a Smolenska v kabine tanku Panzerkampfwaffen 4, čiže to bol ten stredný tank ešte predtým, než boli preškolení na Panzerkampfwaffen 6, čo už boli Tiger 2. Takže svoje prvé víťazstvá dosiahol 25. srpna 1941, kde na vzdialenosť 800 metrov zničil sovietský tank T-34. Sovietský tank T-34 model 1941/42. To sú tie roky, kedy bol tento model vyrábaný s dielom 76,2 mm. Alebo iným slovom kanónom. Ja vám tu priložíme nejaké obrázky, to sa nebojte, aby ste si mohli pozrieť. V tej dobe ale väčšina tankov ešte stále bola, alebo veľa tankov bolo T-26 a BT-7, ktoré boli dosť nešťastne nasadzované, pretože keď boli nasadené bez veľkej podpory pechoty, tak vlastne T-26 a BT-7 mohli byť skôr používané ako obrnené vozy s guľometami a s delami, ale nie ako stredné alebo ťažké tanky, pretože to boli ľahké tančiky, takže nemali veľkú šancu. Ale s príchodom T-34 sa toho veľa na boisku naozaj zmenilo v neprospech Nemcov. Už v listopadu za svoj výkon obdržal železný kríž 2. stupňa a celý ďalší rok strávil na fronte v Leningradskej oblasti u rieky Volchov a Ľadovského jazera. Ja to čítam v češtine, hej, čiže si to okamžite, ja som si to pripravil, ale čo som našiel na internete bolo väčšinou v češtine, takže, a nechcelo sa mi to prekladať do slovenčiny, takže som si to urobil ako takú slohovú prácu a tu vám práve teraz ako čítam. Takže to čítam v češtine, takže práve preto niekedy hovorím české slovo, ale nielen preto, ale aj preto, že som z Trojhranice. V lednu roku 1943 sa vrátil do Nemecka, aby sa preškolil na nový druh tanku Panzerkampfwaffen 6 Tiger, ktorý sa stal vlastne chrbticou, česky povedané páteří, proti vlastne tankových síl na tomto fronte východnom. A navíc mal kanón 8,8, ktorý bol aj protiletecký. Bol to kanón odvodený s protileteckým dielom. Tam bol trošku problém s tými Tigrami v tom záklze, pretože tam stačilo malé poškodenie tesnenia medzi vlastne väžou a tým systémom a keď to tesnenie sa poškodilo, tak sa často zasekával záklz proste alebo otáčanie väže. Preto Tigre boli veľmi náchylné na priame taranovanie od T-34, čož nakoniec aj Rusi využili v svoj prospech pri niektorých tankových bitvách, a to útokom na Ivana. Na Ivana bol vlastne útok, kedy T-34 nabehla na vlastne Tigra z boku, spredu, zozadu, tak aby mu proste mohla poškodiť telo alebo mu ho nabúrať do dela. Keď napríklad Tiger pozeral vľavo a strieľal na nepriateľ, iný tank sa k nemu priplížil z druhej strany a snažil sa mu väžou do toho diela naraziť a tým pádom vlastne sa mu poškodil hneď záver a tým pádom nebol schopný vystreliť druhú ranu. Povieme si ešte nevýhody a výhody. Výhody T-34, ľahko štartovala, dieselový motor, mala gombík na zapínanie v tlaku, mali teda štartovacie gombíky, ktoré pomáhali nahnať vzduch do motora, potom mali prakticky palivo miešané s petrolejom, aby sa lepšie odštartovalo na druhý, tretí, štvrtý štart, aby si odštartoval. No a nevýhoda tých nemeckých, že boli benzíny, pri vyšších mrazoch už proste neštartovali a prakticky boli v prdeli. No a poďme ďalej. Knispel využil prednosti svojho tanku v operácii Citadela,
kde pri tankovej bitve, pri najväčšej tankovej bitve u Kursku, aby si prakticky vyskúšal, aké to je s tým tankom a dosiahol zásah idúceho vozidla až na 2000 metrov a podľa záznamov stojace vozidlo až na 3000 metrov. Knispel si v tejto bitve zapísal 27 zásahov tankov a obrnených vozidiel. Niekedy sa počítali, niekedy nie, niekedy záleží, ako on to kto uznal. Ale najväčším nepriateľom tých tankov boli protitankové dela. Do ďalších bojov sa zapojil v Čerkaskej kapse. Obrázky mám, takže vám ich tu teraz dám. Potom v Kamenci, Podolsku, Belgorodu a Tarnopolu. Kedy sa jeho skore vyšplhalo na okolo 50-55. Obdržal za to železný kríž prvej triedy. Po presune na západný front a bojoch v Normandie, kde dosiahol celkovo 126 víťazstiev, obdržal síce řád nemeckého kríže v zlate, ale čo sa týka kariérneho postupu, tak tam nebol nejak moc oceňovaný, tam príliš moc nepostúpil. Cez tie veškeré víťazstvá a veškeré válečné skúsenosti, ktoré mal a ktorým viedol, proste stále mal hotnosť rotného a až časom sa dostal na rotnosť Feldwebela, čo je nejaký šikovateľ alebo proste o trošku vyššia hodnosť. Na jar roku 1945 už mal tú poslednú verziu Tigra 2, tú najmodernejšiu, alebo Tiger prezývaný Koningstiger. Fotečky vám dáme. Zúčastnil sa poslednej veľkej nemeckej protiofenzíve v rámci operácie Jarná Búrka. No, keby tá operácia Jarná Búrka, keby ich radšej napadlo, že nemajú Nemcov posielať v letných košielkách do Ruska, ale o tom potom. Na jar v roku 1945 sa zúčastnil bitvy Jarná Búrka, ktorá mala za cieľ znova dobiť Budapešť a dostať pod kontrolu veľké prakticky rafinérie v Maďarsku a kaniže ležice jihozápadne od Balatonu. Takže chceli veľké kaniže ležiace juhozápadne od Balatonu, čo zo začiatku im vychádzalo, ale samozrejme potom kvôli tomu, že nemali dosť paliva, nemali dosť munície, nemali vlastne dosť ničoho a boli v strašnej, prakticky Rusi boli v presile, tak nakoniec aj tak nedosiahli ničoho, len zbytočných ďalších strát. Posledné v zápätí nemeckých síl sa však vzhľadom k sovietskej prevahe a kolabujúcim nemeckej obrane a zasobovacím tepnám pád Tretej ríše len ešte urýchlil. Po vlastne nepodarenom boji v Maďarsku sa Knispelová jednotka presunula na územie protektorátu Čechy a Morava, odkiaľ sa snažil prebiť do amerického zajatia. Teraz niečo povieme o osudnom dni tohoto pána. Zomrel na Jižnej Morave, Knispelovi sa podarilo prežiť vojnu až skoro dokonca bez jedného šrámu, ale až na to, že vlastne zomrel na šrapnel, ktorý ho zasiahol priamo do nosa, zlomil mu nosnú chrupavku, prerazil mu nosnú kosť a tá nosná kosť sa mu ako keby podsunula až do čelného laloka, čím došlo k opuchu mozgu. No a z toho opuchu mozgu vlastne sa mu začal hromadiť mozgový mok a ten mozgový mok mu spôsobil to, že mu vlastne hlava napuchla ako mimozemšťanovi a tento tlak mu vlastne rozdrtil mozog a tým pádom mu spôsobil smrť. Čo k tomu viac povedať? Ďalšia zaujímavosť je taká, že Knispelovú identifikačnú vojenskú známku objavili čeští vojenští historici v hromadnom hrobe behom výskumu v roku 2012 a ostatky pak zo zeme vyzvedli na jar v roku 2013. Po vedeckom rozbore boli jeho ostatky uložené v oddelení nemeckého válečného hřbitova na ústředním hřbitovie v Brne. Jeho kamarát a veliteľ Albert Rubel ešte predtým, než sa vlastne tento náš československý hrdina stal vlastným veliteľom tanku, tak predtým mu velil Albert Rubel, o ňom povedal asi toto.
spolu ešte taktiež slúžili v tankovom práporu číslo 503 a povedal o ňom, ináč ten jeho veliteľ válku prežil a do roku 1978 bol ako prakticky vyučoval umenie, tankové umenie. Keď si to tak pozrieme si aj kde. Skončil ako školiteľ v Bundeswehru a povedal o ňom. Bylo jedno, jestli byl před náma nebo za náma. S ním jsme měli vždycky pocit bezpečí, protože jsme věděli, že nás nikdy neopustí bez ohledu na situaci. Tak naozaj toto sú slová prakticky jeho veliteľa, takže mne keby toto povedalo mne môj veliteľ, tak si myslím, stačí keby toto povedal môj triedny učiteľ, že sa takto učím. Tak, ale čiž sa nestane. Tak si myslím, teda sa nikdy nestalo. No, to je jedno, čo si myslím. No, takže ste sa dozvedeli veľa zaujímavých informácií. Čo by som ešte k tomu chcel dodať a nič nedať. Získal kríž prvej triedy, druhej triedy, potom získal to zlaté ocenenie, takže naozaj získal neúrekom ocenenia. Celkovo mal uznané 168 zničených tankov a obrnených vozov, s tým, že ešte boli aj niektoré, ktoré neboli potvrdené, ale to už o tom potom. Dosť málo sa vie, že nebol nejakým zarytým nacistom. A tiež je zaujímavé, že Kurt Knispel sa vlastne zaradil týmto svojím výkonom medzi tankové SA, ako byl napríklad Michael Wittmann nebo Otakar Karius. Zajímavé je, že sám Otakar Karius napísal do svojho denníka, že v propagandistických plátkoch dosť často ich úspechy boli nadhodnocované, a to niekedy aj o polovicu. No ale to už proste bolo účelom propagandy. Veľmi zaujímavé bolo, že Wittmann a Otto Karius boli vlastne miláčikovia propagandy, ale ten náš Kurt nepodarený z Československa, tým, že nebol moc presvedčeným nacistov, ako by si žiaľ vedenie prijalo, tak sa rozhodlo ho ignorovať a proste ho kompletne vynechať z propagandistických, ako by som to povedal, žurnáloch. No a to už by bolo vlastne všetko v tomto dieli. Ja dúfam, že ste sa niečo nového dozvedeli, že vás to aspoň trošku bavilo. Aby som tu vtesnal všetky informácie, tak som sa snažil rozprávať rýchlo. Takže pre tých chytrákov, ktorí hovoria, že hovorím moc rýchlo, tak je to preto, lebo keď hovorím pomaly, tak zase sa sťažujete, že to je dlhé. Takže majte sa krásne. Ja budem rád, ak Boh dá, a stretneme sa aj na budúce. Pre Archív TV Česká a slovenská história je to všetko. Tak držte sa pekne a Boh vás chráni, ak tam nedáte like a odber.